Ahojte, poďte si so mnou vyrobiť darček pre kamarátku, detské tričko, priehľadný balónik, silón, nožnice, zatavovačku a kompresor plus krabička, to je všetko, čo na toto potrebujeme. Najprv si priehľadný balón, ktorý si u nás aj veľmi často objednávate, prefúknem na kompresore, vytlačím z neho vzduch, nožničkami odstrihnem po obvode otvor, cez ktorý vložím tričko, to som pripevnila na silón. Tu už vidíte, ako vkladám tričko do toho balóniku, trošku ho tam ešte poupravujem. Vytiahnem si silón, na zatavovačke si zatavím tú časť, ktorú som odstrihla. Po zatavení je opäť potrebné ten balón naplniť na kompresore vzduchom do jeho požadovanej veľkosti, ale tu som bola trošku vyrušená mojim synom, zobral mi telefón, musela som mu ešte aj zakývať. Tu už šípim, že to asi nedokončím na jedenkrát, takže vraciam sa späť, opäť balón prefúknem na kompresore, zaviažem cez hrdlo balónu silón, na ktorom je pripevnené tričko a výsledok vám ukážem až zajtra, pretože nebolo možné to dokončiť v rozumnom čase. Takže výsledok až zajtra. Majte sa zatiaľ.